Jozef, robil si niekedy hasičský šport? Hasičský šport, priznám sa, v živote som nerobil, teda, aby som neklamal, zákon prikazuje, aby som robil hasičský šport, čiže vlastne na takej úrovni, ako je potrebné urobiť na to, aby som mohol robiť prácu hasiča, som ho robil, ale že by som robil hasičský šport na vrcholej úrovni nikdy. Čo ťa motivuje usporiadavať takéto súťaže? Je to úplne jednoduché. Človek má určité sny. Mojím snom bolo byť hasičom. A tým, že som hasičom a myslím si, že šport a fyzicky zdatní hasiči sú tí ľudia, ktorí majú zachraňovať ľudí a hasiči, keď si vymysleli takú nejakú súťaž, napriek tomu, že je to, by som povedal, taký pozostatok minulého režimu, dá sa povedať, že teda už tí hasiči môžu mať aj iné súťaže, ale som za to, že hasiči musia byť zdatní a hasiči sa musia stretávať. Ako náhle sa hasiči nebudú stretávať, nebudú o sebe vedieť, keď budú zalezení vo svojich dierach. A tento hasičský šport je naozaj krásna príležitosť na to, aby sa hasiči mohli stretávať, aby sa mohli porovnávať a aby si mohli odovzdávať informácie. To je moje krédo. Dokázal si ešte užívať súťaž, napriek tomu, že si zariadoval všetko? Ja si vždycky dokážem užívať súťaž, pretože som hasič. Aspoň sa cítim hasičom napriek tomu, že už som nejakých 12 rokov úradníkom, ale hasičský šport je adrenalín a takisto aj poriadanie súťaže je obyčajný adrenalín, čiže troška potrebujem aj ja nejakým spôsobom ten svoj adrenalín niekde odventilovať, takže ja som si aj užil súťaž, aj som si pozrel, aj vlastne na dnešnej súťaži sme zažili absolútne všetko, čo na súťažiach môžeme zažiť, to je asi všetko. Jozef, ďakujeme ti za tieto veľmi pekné momenty, čo sme zažili túto na Hviezdoslavovom námestí. Vďaka.